Hľadáš školu, ktorá ťa pripraví na budúcnosť, rozvinie tvoje talenty a otvorí ti dvere do sveta? Vitaj na Evanjelickom gymnáziu Jána Amosa Komenského. Naša škola ponúka 5-ročné bilingválne anglické štúdium, ktoré je vstupenkou k tvojmu úspechu. Nastúpiť k nám môžeš aj z 8. ročníka. Našich študentov vedieme k excelentnosti. Jazykové vzdelanie u nás znamená hodiny s native speakerom každý týždeň, výmenné pobyty v zahraničí či účasť na programe Erasmus+. Výsledkom je dokonalá pripravenosť, maturitná skúška na úrovni C1, štátne jazykové skúšky či medzinárodné certifikáty. Naši absolventi sú pripravení študovať akýkoľvek odbor kdekoľvek na svete. Uprostred mesta ponúkame oázu pokoja, školu s vlastným parkom. Naše moderné vyučovacie priestory sa dynamicky prispôsobujú potrebám žiakov a výučby. Veríme, že škola nie je len o učení, podporujeme rôzne talenty a záujmy našich študentov. Zapoj sa do medzinárodného programu DOFE, vyskúšaj si podnikanie v študentskej firme alebo rozvíjaj svoj hudobný talent v najväčšom žiackom speváckom zbore na Slovensku Chorus Comenianus. Šport je tiež súčasťou nášho života, od školskej ligy vo futbale a volejbale až po objavovanie nových športov, ako je šerm. Chceš sa zapojiť do riešenia aktuálnych otázok? Skús Euroskolu alebo školský parlament. Na našej škole nájdeš svoje bezpečné a inšpiratívne miesto. Staň sa tým, kým chceš byť. Evanjelické gymnázium Jána Amosa Komenského, miesto, kde sa vzdelanie snúbi s tvojimi snami a kde si môžeš naplno rozvinúť svoj potenciál. Tvoja budúcnosť začína tu.